Tak čo? Boli sme grilovať, nie ty koko teraz, nie? Kedy pondelok. A natrčkal som sa nie ako kokot, ty si išiel domov. A ja som išiel potom ešte do mesta, nie? Vo Švejku chlap mi vraví, že bude mi nalievať zadarmo do rána, vieš. No a odviezol ma volať do piči, že sa ideme byť s chlapmi z Teplíc, vieš. A ja hovorím, čo ti jebe do piči, ty koko, ja som natrskaný. A vyložil ma volať pri Slovenke. A ja som nevedel chodiť, ty kokot, že neviem zájsť domov, ty kokot. Tak som prišiel ku taxikárovi, sadol som do taxíka hneď a vravím mu, že na sekeru do piči, že nech ma odvezie domov, vieš. Tak ma odviezol domov do piči a dal mi lístoček, že doneste mi aj s číslom, vieš, ty kokot. Zajtra vám doniesol. Doniesol si mu? Čo ti je? Výdaj 2 eurá denne, alebo 3 do piči. Kuko, čo? Koľko nám piješ? Nebudem mať vínu. Mám ešte liter a pol. Do piči. Líbe zlia čichu, kamarát. Líbe zlame. Medvedia krv. To stále čisté pije, vieš. Daj mi jednu masku, Peťo, do pičovu ma jebí. Nemám ani fajčinku. Plánia?